Vonku svieti slniečko, ja mám nasadený falošný úsmev a toto je dokonalý deň na odsťahovanie sa z Prahy do Bratislavy. Ten úsmev som nazvala falošným iba preto, že Prahu naozaj milujem a mrzí ma, že sa odtiaľto sťahujem, no naozaj posledné 2 roky trávim viac času v Bratislave, mám tu priateľov, city, mám tu prácu, proste viac zmyslov života je pre mňa na Slovensku. Tu vám konečne ukazujem, kde som v Prahe bývala, bolo to vlastne hneď pod Václavákom pri pešej zóne, takže áno, opití turisti sú samozrejmosťou. Na takéto veľké sťahovanie národov som si musela pozvať profi firmu, oslovila som Plusim, ktorí sa práve špecializujú aj na sťahovanie medzi Slovenskom a Českom a absolútne si ich neviem vynachváliť. Reálne som celé sťahovanie sedela na sedačke a snažila sa nezavádzať, pretože ku nám nabehol super profi tím a všetko urobil. Priniesli si plno obalovín, nejaké krabice sme si uchmatli aj my s mamou, aby sme tam pobalili ešte nejaké zvyšné osobné veci a naozaj veľmi pedantne balili každý kus nábytku alebo hociakého predmetu alebo sošky, aby sa nič nepoškodilo. Dokonca nám aj ponúkli, že vedia zakryť podlahy igelitom, takže ak máte nejaké citlivé podlahy doma alebo vzácne veci, určite sa na nich môžete spoľahnúť. Takou špecialitou v rámci ich služieb je aj to, že majú obrovský sklad v Prahe, kde si viete vaše veci uschovať. To znamená, že ak sa potrebuješ odsťahovať až za týždeň a nemáš tie veci týždeň kde mať, môžeš to mať odložené práve u nich. Rovnako to platí aj napríklad, keď si objednáš sedačku na nejakom e-shope, nemáš ju kde mať, lebo tvoj byt ešte nie je pripravený, tak práve Plusim ti to vie u seba uschovať. Pozrite, toto bolo strašne cute, keď som si šla dole natočiť Plusim auto, tak som stretla aj followerku, ktorá žije vo Švédsku a zrovna bola v Prahe, takže sme mali pekné stretko. Ako som už spomínala, dneska sťahujeme Prahu a zajtra sa toto všetko bude vyloďovať už s iným sťahovacím tímom od Plusimu v Bratislave.